Čaute, tu Lukáš Koužil, alebo video Agrohostovce a okolie. S tým názvom video Agrohostovce a okolie to súvisí, lebo chodím aj po okolí. Akurát sa nachádza medzi Chrášťanmi, Novou Vsou nad Žitavou a Slepčanmi. No, práve sme mali možnosť vidieť case Quatrac 500 so 4-metrovým podrývakom Maxius a práve ako vidíte vozia sem močovku John Deere 8310R a case Magnum 310. Obidve sú 310 koňové. Som u súkromníka, je to veľmi dobrý súkromník, má okolo 3000 hektárov a budem aj jeho natáčať. No tak to by bolo asi z tohto vlogu všetko a by som mohol skočiť. Čaute.